základne sa blíži ku koncu. Práci objektivity si rozhodcom aj nezobral Máťo Kapsa, pretože hlavný rozhodca je dnes z Hornické Hôrky, aby to bolo férové a takisto aj trénerom. Takže má svoju vestu a funkciu. Základňa pripravená, skontrolovaná, slečky sa odpočia, usmejú. Povedal som, usmejú sa. Dobre, baví. Poďme na to. Tréneri 1966 a 1920 prebeže prvé miesto, takže do nás pekný Hornická